Takže čaute ľudia, som Rišo. Tu je moja sprostá sesterka Barbora. Dobre, takže ideme spraviť make-up. Ty buď Party. ticho buď. Alebo niečo. Ticho buď. Ticho buď. Dobre. Počkaj, ja to neviem otvoriť. Dobre. Siamo, tak nemôžeš vedieť. Áno, veď nerob mi toto. Veď ty si za retard úplný more, veď ty mi tu zašpiníš, aha, špirálou. Všetky si mi, ježiš, dobre. Bože Mária. A nemáš ma tak hore hlavu, lebo potom ani diváci nevidia. Tak. Čo mi tu dáva? Make-up. Ja budem plakať. Nie, nerob mi to. Urobím to, čo ty mne. Ale ty mi to, čo myslíš, aj riť vytrestím? Dobre. Ja to štekli, aj na riťke mi tak budeš fajť. To bol tvoj necht. Ja som to chcel iba tým, To som ti chcela, neboj. Dobre, takže make-up by som mal. Asi. Niekto zvoní. Ale serieme na to, pretože nemáme na to čas. Výborná, jedna ponaučiteľná pravidka. Nikdy nepoužívate pravidko na matematiku, ale na make-up. Výborná pomocka. Dobrý. Čo to je? Veď očná linka. Do riči, veď ale to sa nie. Ja som sa mal nie. To sa mi nepáči. Ja Ticho buď nechcem. ty baba. Ale baba. Dokážeš- To štekli. Ja som si poškravať. Ako baba vypadáš. Prečo ako? Ja som... Dokaličím teba ako ty. Ja ty máš tým štekli. Ticho buď. A tak sa vyzerám. Počkaj. No ty si nič nevyrobila. Vyzerám jak nejaký štetka. Rúž, hej. Dobre, vnútri si to perí. Tvoj. Bože. Dobre, ja. Určite. Dobre, ty. Dobre, ja. Dobre, to by asi stačilo. Dobre, počkaj, teraz tam začnete. Každému pusinku do vyšovania. Nikto od teba nechce. Ale každý by chcel. Čo Aha, chceš? jed! Čínska výroba. Fuj. No, počkaj. Počkaj, dáme ti. Takže ideme. Číčka. Áno, praší sa z toho jak z niečo. Áno, najkry mi rovno správ mi najku. Áno, dobre. Stačilo by. Veď počkaj, to ti to je rozotrieť. Veď ale ty nevieš vôbec s tým narábať, veď to musíš byť mechanik jak ja. Tak. Dobre. Jaj, no sexy som. Už, dobre. Dobre. Počkaj. Posledná rada. Nie je Očka. posledná. Áno, očka. Očné Ešte? tiene. Mechaničky. No, a špirálu ešte si mi No? dala. No, to ani nechcem. No to budeš chcieť. No, to nebudem chcieť. Ty si mi dal? Ako Jaj, monoké. to štekli. Ako monoké. Ježiš, no ja monokel to nie dohromady. Dokopady. Veď Bože, daj ho Au! More, tebe to zastriha, ale ty máš výpadky, pán? Zavrite. Gabriel, zavri. Krásne. David, zavri. Davidko, zavri. David. Dobre, zavri. Kaž, otvor oko. No, to také Otvor. Ale to bolo dnuka do oka, veď ja si viem. Treba. Jaj, to štekli. Dobre som. Káž, aká som štetka. Nie. Veď Bože. Dobrý som frajer, no. Mňa by každá baba chcela teraz Hej, určite. teba všetci, dobre, presne. Áno. To je Počkaj. tak, keď si masná, chceš byť chytrá. No, aha, zlomíš čo ty. No, všetci vrajím, zlomila si to. Musíš tady auto. Pozor. Vyskočilo jak nejaký bunnyhop. Presne 18 rokov budem mať za 3 roky. Špirála. Za 2,5. Ešte ju nejdem ani. Špirála. Veď Bože, nemrká, lebo to tento.
Ale ja som ti jedno oko iba 2 sekundy, takže nie, že ty mi... Veď dobre, veď, ale tak ja ti to nerobím tak škaredo ako ty. No jasné, ja som ti to robil krásne. Ale no. Ticho. Ale. Tiško, pšt. Pipinka. Toto ako máš krása. Ale to stačí. Áno, ty si mi to celá zalepil. Oh my god. Keď murknem teraz na nejakú babu, tak určite ma bude chcieť. Viem to, myslím to, cítim to. Dobre, už si mi dala všetko. Nie. To už som mal. Nie. To je tá očná linka. Veď, ale toto je na pery. Jasné, veď už mám na perohu už. Nie, ale toto je... Nemôžeš mi dávať viac vecí na jeden človek. Počkaj, ja si ťa potom odfotím. Dobre ľudia, takže som asi namaľovaný. Ukážem sa do kamery, aby ma bolo vidno. Pekne, takto som dopadol. Krásavec. A takto dopadla moja sesterka. Takže čaute ľudia, majte sa. Čo skoro vydáme nový karaoke challenge. Takže čaute.